Vážení priatelia a drahí delegáti, milý Martin. Všetkých vás veľmi pekne pozdravujem z Bratislavy a je mi ľúto, že nemôžem byť s vami v nádhernom Ríme. Ale som vášňou športoval a som úplne obmedzený na pohybe. Tak ako som ja vášňou športoval, tak poznám jedného človeka, ktorý robí vášňovú politiku. Naozaj v Európe je veľmi málo ľudí s takým ťahom na bránu, s takým jasným hodnotovým vybavením, ako má Martin Schulz. Robme všetko preto, aby sme dosiahli náš cieľ, aby sa Martin stal predsedom Európskej komisie, pretože to bude mať zásadný vplyv nielen na samotnú komisiu, ale na celú Európsku úniu. Martin, držím palce zo Slovenska a vám ostatným krásny pobyt v Ríme a múdre rozhodnutia.